Čivava z Betliara. Tak toto je úžasné. Pri Rožňave mala ešte pred 7 rokmi uhryznúť muža zákona na pozemku jej majiteľa pána Miloslava. Dlhoročný spor o bolestné vo výške 172 eur vyhralo napokon ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Miloslav sa k incidentu vyjadril nasledovne. Moja čivava Amadeus má len jeden zub, tak neviem, ako ho mohol dohrísť. Hoci sa útok mojej čivavy mal odohrať 15. februára, správu lekár napísal už 28. januára. Asi bol jasnovidcom. Mňa aspoň teší, že Amadeus nemá žiadne následky. Uzavrel tento incident pán Miloslav. Bože, čím sa ľudia... Ono už je na pokutu a masnú pokutu, keď niekto pomenuje čivavu Amadeus. To je zjavný priestupok proti zdravému rozumu. Ja obdivujem, ako ľudia nájdu mena. Ešte u psa dobre, tak Amadeus je to síce tu, aby sa volal ten pozemok, tam chce, aby sa volal Salieri, aby inteligentnejší pochopia. Však, no. Ale chcel som povedať, že niekedy rodičia dajú deťom také krstné meno, že ich to poznačí na celý život. No. Dunčo. To je psie meno. Ale už vo Francúzsku som sa stretol s tým, že jeden chlapec, rodina sa volala Bon. A dali mu meno Jean. A keď ho volali Jean Bong, tá boli, a Jean Bong je šunka. No tak už od prvej triedy hovorí šunka, šunčička, no, tá boli, no hotovo. A u nás zase, nebudem menovať v ktorom meste, sa rodina sa volala sa Kapusta, čo je pekné meno, no, slovenské, ale synovi dali meno Romeo. No. A Romeo Kapusta, to je stratená vec na celý život. No. No. Moju tetu uhryzol susedov pes. A išla sa susedom a hovorí, sused, pes ma uhryzol, veď ja som k nemu taká dobrá bola, aj nažrať som sa mu dala, aj milo som sa k nemu chovala, a on ma zrazu uhryzol. No nie je dobre vychovaný, dajte pozor, vychovávajte toho psa. A on povedal, ale už Dunčo musel byť ožratý. Necítili ste mu z papule alkohol, lebo... On, keď je triezvy, tak je dobrý, nikomu neublíži. Je po mne, úplne ako je. Mne je len čudné na celej tejto záležitosti, že 7 rokov sa súdili kvôli niečomu, čo by mala polícia, jej záujmom je, aby sa to utajilo. Rozumiete? 190 cm, 110 kg policajt sa stretne s čivavou, jednozubou čivavou podotýkam, a on po tom strete vyjde ako poškodený. Hamba. Pre pána Jana. Chcem sa spýtať, Eni, tvoja láska k zvieratám, platí to aj na čivavy? Nie, čo je to? Že neviem, čo je to. Lebo ja mám jedného kamaráta, ktorý si zadovážil čivavu, a všetci sme ho tak troška podozrievali, že kvôli tomu, aby v porovnaní s tou čivavou vyznel troška ako krásavec, ale nejak sa mu to nevydarilo, a on si to aj sám uvedomuje, lebo šíri také ako vyhlásenia, že minule som zobral svoju čivavu do súťaže o najškarečieho psa. Chytil som prvé miesto. Moja čivava bola tretia. Počúvaj, Marian, keď si sa ma to opýtal na tie čivavy, ja viem prečo, no ale to aj my robíme im také veci. Ja som minulý týždeň, naozaj sa to stalo, bola si pozrieť slovenský film Piargy. Boli sme asi 6 v kine, veľmi málo. Tak viac som ani neočakávala, priznám sa. Vedľa bol taký robotický film, tak tam Davy, ale tak tu sme boli asi 6 alebo 7. A taká slečna, ktorá som si najprv myslela, že zablúdila, že ona proste nemôže ísť na takýto film alebo čo, mala v kabelke čivavu. A ja hovorím, no a ešte toto, hej, že teraz príde a bude tam brechať alebo skúčať alebo zosnáť, ja neviem čo, so psom proste ide do kina. Tak trčala tá hlava.
tak som sa tak na ňu pozrela, nedalo mi, lebo však mne nedá zvyčajne, hovorím, prepačte, ale vôbec so zvieratkom do nákupného centra a do kina, ako hovorím, že čo keď ten psík proste bude potrebovať, alebo tu bude brechať, proste bude rušiť. A ona povedala, nebude, dala som mu bobulu. Chápeš, chúďa zviera, chúďa čivava, normálne jej dala dáky rohypnol, alebo čo ja viem čo, a išla s ňou do kina. No my sme idioti, nie tie čivavy. Ej, zahrej, jak sa tvarila tá čivava. Ja som na iné psy, chrt a tak. Ale to sú také psyky, ktoré je treba vychovávať, lebo podľa mňa tam je ten problém. No. My sme mali u nás v našej dedine v Čani, veľmi srdečne pozdravujem, takého suseda o pár domov, ktorý mal psa a ten bol na ňo že úplne prísny. On naozaj si povedal, že ho vycvičí. A stalo sa mu raz, že ten pes schmatol sliepku a prihrdusil ju. Tak on zobral toho psa takto za toto, za kožu, a šúpol ho na noc do kurina k sliepkam. Počujte, on ráno otvoril tie vráta, ten pes tam takto medzi tými sliepkami sedel, na nahúčaný. Stačila mu noc medzi sliepkami, on vyšiel vonku, stretli sa im pohľady, bolo tam v tých očiach, že pochopil som. A v živote ten obchádzal sliepky, normálne tá sliepka mohla prísť, ďobať do ňoho, on proste stál, lebo vedel, že ešte jednu noc tam by s nimi neprežil. A ja si vravím, či toto sa nemalo stať, že ten súd mal skončiť nie pokutami a týmto, ale zobrať tú čivavu a odniesť ju na noc na policajnú stanicu medzi policajtov. Ráno by povedal, prečo ten pes by tam takto sedel, z toho, čo počul. A povedal by si, že v živote už toto nechcem zažiť a v živote by sa nevrátil. Keď ste spomínali,